Ahojte Home Gym Crew, dnes nás čaká Tabata deň, tak dúfame, že ste pripravení na trochu akčnejší tréning. Budeme potrebovať steper a valec. Ak nemáte, ukážeme si vždy variantu bez. Ideme rýchlu rozcvičku, nech stíhame do 20 minút, max 25, odcvičiť celý tréning. Takže dajte si rozcvičku, nachystajte si vodu, to dúfame, že už máte všetci pripravené a ideme na to. Super, takže začíname trošku rozhýbaním panvy, ideš. Krúžiš panvou 4-krát do jednej strany, pekne cestou dolu ťahám panvu dozadu, naťahujem hamstringy, chrbát dostáva stále vystretý, ideme druhým smerom znovu 4 kolečka, stále pohyb je hlavne v panve, kolená sa moc nekrčí, nech tam ponaťahuješ tie hamstringy, super, plank, ideš pravá noha vedľa pravej dlane, urobíš si ľudne také malé krúžky v bedre, s nádychom pravá dlaň hore, pohľad za ňou, s výdychom lakeť smerom k zemi. A 2. Natálka, možno rozpohybujeme aj náš seknutý krk. Yes. Super, zadné ľavé koleno na zem, ľavá ruka hore, pohľad za ňou. S výdychom prepletieš ruku popod stehno. 2. A výdych. Posledný. Super, pravá noha dozadu, dáš si pes hlavou dolu. Ľavá noha vedľa ľavej dlane, znovu ľahké také krúžky v bedre. Nádych, ľavá ruka nahor, pohľad za ňou. S výdychom lakeť smerom k zemi. A 2. A výdych. 3. Výdych. Super. Pravé koleno na zem. Pravá dlaň hore, pohľad za ňou. Výdych, popod stehno. 2. Výdych. Posledný. Super. Posledný stretch na hamstringy. Postavíš. Oprieš pravú nohu o pätu. Krúžok dopredu. Ľava. Super. Panova dozadu. Hej, znovu nekrčí, či nehrbím v chrbáte, snažím sa mať chrbát stále vystretý. Koleno moc nekrčí, niekam ponaťahuješ tie zadné stehna. Posledný a hotovo. OK, rozcvičený. Ukážeme si prvú tabatu. Princíp tabaty dúfame, že poznáte všetci. Ideme 8 kôl, 20 sekúnd makáš, 10 sekúnd oddychuješ. Máme v každej tabate 2 cviky, čiže 4 krát zopakujeme každý. My vám budeme všetko hovoriť, takže stačí sa len nechať viesť prúdom. Prvý cvik je taký lateral jump. Snažíš sa používať aj ruky. Ako keď kráčaš, vždy je protiľahlá ruka. Vpredu, druhý cvik na brucho. Crossfitový sit-up. Dotyk dozadu, dotyk dopredu. Nohy sú pekne spojené. Kolena do stran s výdychom dole. Takže tieto 2 cviky ideme. Nastavíme si časomieru. Púšťam stopky, máme takých 10 sekúnd prvých na prípravu, čiže prvý cvik, skoky do boku. 3, 2, 1, ideš na to. Poď, uži si to. A zamakaj si. Ja pritom to vyzerá ako taká ranená laň. Ranená laň v pohybe. Ja wanna be hockey player. Som taký hockey player na dôchode. Super. A ideš. 10 sekúnd pauza, sit-upy, vydýchaj. 3, 2, 1, s výdychom dopredu. Poď. A 2. Poď si. Kto poznal naše liveka cez Vianoce, tak bude poznať toto proroctvo. Výdych. S výdychom hore. 4. Čas. A bomba. Znovu lateral jump. 3 kola pred nami ešte. To dáme jak nič. 3, 2, 1. Ideš na to. Prečo toto nerobí Ďuri, ako bývalý hokejista? Super cvik na vnútorné stehná, vždy sa odráz. Ešte 5. 1. Čas. Super. Sit up. Lahneš na chrbát. Vydýchaj. 1. A ideme. S výdychom hore. Ešte 8. Poď. A dýchaj si. Neprestávaj dýchať, nezadržiavaj dých hlavne. Tým výdychom si pomôžeš. Čas. Polovica za nami. V poslednom kole budeme mať minútu pauzu, tak sa nebojte.
Yes. A poď. A poď, veľký krok. Nech to nie sú len takéto, hej, kročiky. Ako ja robím. Ale poriadne odraz, do podrepu sa dostaň. Vždy si to vieš nejako sťažiť. Môžeš kľudne rozprávať, to je ďalšie sťaženie. Ešte 5 sekúnd. A ideme. Budeme končiť tretie kolo. Super. S výdychom hore, ťukneš dlane na zem. Na crossfitovej súťaži by ti nepočítali, ak neťukneš. Hej. Čas. Posledné kolo pred nami. Tieto laterálne jumpy, ja moc nemusím. Poď ty, Laňka. A ideme. A makaj. Vidím ťa. Žiadne ulievanie. Ešte 6. 3, 2, 1. Čas. Nice. A ideš. Posledný cvik. Za 3. A ideme na to. A poznám. Posledné kolo, dojde ešte do toho všetko. Juj. A poď. 10. Pridaj, full gas. Poď teraz sa posnáš, dať čo najviac opakovaní. Ešte 1. Nice. Super. Minúta pauza. Ukážeme si rýchlo cviky z druhého kola. Počkaj, ty Láň. Oddychuj. Ona sa musí vydýchať. In and out. Drep do strany. Rukami ťukneš na zem. A 2. Na toto budeš potrebovať ten valček. Podáš mi ho? Za tebou je. Alebo ak nemáte valček. V plenku. A vždy sa tou druhou rukou chceš ťuknúť. Snažím sa nezrotovať moc panvu, čiže aby mi necestovala takto ukáž. Ale aby nám aj tie brušné svaly trocha pracovali. Aký vysoký ten valček. Chceš takto? A čo si? Ty. Pekne si zamakáš. 20 sekúnd máme. Idem nastaviť 2. Nech nám to už pípa. Štart. 10 sekúnd posledných na vydýchanie. Obrala si nás o 5 sekúnd. Nie, 55 sme skončili. A poď, in and out. Ťuknem si len končekmi prstov na zem. Ľahučko. Juj, mi sa vymotala. S nádychom dole, ešte 10. Som v petách, váhou, nie v špičkách. 3. Ešte poď 1. Super. Super, ideš do plenku na predlaktia. Ja idem variantu, keby nemáme valček. Dotýkam sa len zeme. A ideš na to. Znovu stále si dýcham. Neprestávam dýchať. Ak máš ten valček alebo niečo, čoho sa dotýkaš moc vysoký, že pritom rotuješ panvu, tak si ho daj radšej nižšie, nech máš radšej dobrú techniku. A nerotuješ. 3. 2. Super. Pauza. Perfektné. Prvé kolo za nami. Už len 3. Len. A potom 2 tabaty. 1. Ideme. Super. Dýchaj si stále nádych dolu s výdychom nahor. Alebo ako ti proste ten dých stačí. Nemusíš to nejak tabulkovo na silu dodržiavať. Niektorí sú radi, že dýchajú. Ako ja. Super. A ja? Plank. 5. 3. A poďme. A znovu dýcham si. Pánova pekne stále na mieste. Kľudne sa môžeš aj hlavy dotýkať. Alebo chrbátu. Ťažšie. Super, poď, dýchaj si. Posledných 5. Pánva stále stabilne. 2. 1. Halfway through. Polovica. Juj. 50 sekundové pauzy sú tak rýchle. A ideš na to. Pri tom preskoku je váha vždy na špičkách.
Potom sa vraciam pri drepe na pety. Táto ranená laň stále rozpráva. A vládze rozprávať. Moc ranená nie je. Ranená bola pri lateral jumpe. A čas. To ešte zvládam celkom. Ideš plank. Talia stehna. Juj. 1. Poď. Kľudne si daj nohy širšie. Pri tom planku nech máš lepšiu stabilitu. Ale ak si to chceš stiažiť, nohy k sebe. Ale znovu držím tú pánvu pekne na mieste. 5. Čas. Posledné kolo. Juj. 4. Ako však sa od vás neviem postaviť. 1. A ideš. Super. A znovu, posnaž sa do toho ešte maximum. Posledné kolo. 7. 5. 1. Čas. Oh, man. A teba tak palia stehná? Mňa nepalia nohy z toho skackania. 5. A ideme. Juj. Poď. A znovu dávaj si pozor na tú pánvu. Bože, ja tu si šibrinkujem z balca. Ešte 7. Šibrinkujem. Šibrinkujem našej mami slovo. 1. Oj. To je Vaľkin slovníček. Posledné 2 tabaty. Znovu. Pozri čas, 50. Step ups a leg lowering. Čiže teraz potrebujeme ten steper. Ak nemáte steper, tak si kľudne nejakú bedničku. Alebo proste budete len vo vzduchu preskakovať. Alebo proste budeme robiť vo vzduchu. Kto nebude mať. Full varianta je, že sa dotýkam špičkou nohy toho stepera. A ukáž druhý cvik, ja sa idem napiť. A leg lowering je druhý cvik. Cvik na brucho opäť. Kľudne si môžeme ruky podložiť. S nádychom dole. S výdychom hore. Keď by to bolo pre niekoho príliš ťažké, kľudne môžeme ísť na striedačku. Ešte máme čas, ty presaj nám ukracovať čas. Však ale 40 musím povedať, máme 10 sekúnd na rozdýchanie. Oh my god, som ju mala čo prizvať. No, 3 sekundy. A ideš, čukáš si špičkou nohy na ten steper alebo vo vzduchu. A znovu dýcham si, pracujem rukami. Znovu vždy na striedačku. Pravá noha, ľavá ruka. Váha na špičkách. My boobs are jumping with me. Moje nie. Ani moje kedy si neskakali. Oh my gosh. Leg lowering. Ja sa dám takto chrbtom, nech ma vidíte. A poď. Kľudne si podlož pánvu alebo spodný chrbát dlaňami a poď len v takom rozsahu, kedy neodlepíš spodný chrbát moc od zeme. Chrbát stále v neutrále. Varianta ľahšia, striedavo. Poď, ešte 1. Čas. Fuj, však sa mi tak odkrvili nohy. 5. Už som parádne spotená. A ja. A ideme. 10 sekúnd za nami. Idem sa jak na jogu vonku. 5. A čas. 6. 5. Môj krk. Môj spodný chrbatík. 1. Ideme. A ideš. A znovu kontrolujem ten rozsah pohybu. Ak nedávam celý rozsah, radšej si ho skráť. Ak ti preskakuje v bedre, znovu si nájdi taký rozsah, kedy to nepreskakuje. Nemusíš ísť na silu plný rozsah. 3. Čas. Juj. Polovica. Toto ma zabilo viac, ako som čakala. 4. A poď. Už len 2 kola. Pracuj rukami.
Môžeš pridať boxovanie. Premotivovaná. 5. 1. Nice. 5 sekúnd. Moje nohy si trochu odvykli od behania. 1. Ideme. Ja behám celý deň za Rorym, takže to je môj tréning. Ja síce behám po Prahe, ale očividne to nie je dosť. Len ja mám také behy, že vyštartuješ z miesta z 0 na 100. 3. A čas. Juj. Posledné kolo. Ja mám šprint, ty máš maratón. 1 a poď. Bože, a tá štvorka tam sú. Posledné kolo, poď, zamakaj. Super. Polovica. 10. 7, ešte vydržíš. Poď. 3, 2, 1. Čas. Nice. 3, 2, poď home gym crew. Makáme. A poď posledných 20 sekúnd. To už dáš? Sila 20 minút. Yes. Ideš. Robíme niečo pre seba. To je bomba. Že si nájdeme aspoň 20 minút za deň. 2, 1. Čas. Super. Paráda. Minúta 16:45 je. Good. Stíhame to do 20 minút. Posledné cviky máme. Teda ideme poslednú tabatu. Jumping jack, prvý cvik. Easy. Komu by vadilo kvôli panovému dnu dvíhať ruky sem, môže ísť kľudne sem. OK. A 2 mountain climber, čiže som váhu na špičkách a robím také vysoké kolena. Znovu, ak to nezvládam takto, idem pomaly, normálne staticky. Ak ma boli zápestie, dám sa buď sem. Ak to zvládnete na tých zápestiach, alebo ak máte adaptéry. Alebo si podložíš, presne. Alebo poď na lakte a pôjdeš tu len vysoké kolena. 35 môžeš zapnúť. Za 5 sekúnd. Veríme, že vy ste vydýchaní. Máme poslednú tabatu a končíme, takže ideme dať do toho všetko, dobre? Za 6 sekúnd. 5. Ja sa asi vyzujem z týchto panok. 2, 1, poď. Stále som na špičkách, nedúpem. Nájdem si tú variantu, ktorá mi vyhovuje. 10. Týchto 4 minút ideme 120%, nie 110, ani 100. 2, 1. A poď mountain climber. Ja sa musím z týchto panok vyzuť. Ja som normálne, že zvykla na barefooty. Hej. Podľa mňa. 2, 1 a poď. A poď vysoké kolena. No, teraz sa šmíka. Super, máš odomknuté lakte. Nepodporuj tam tú hypermobilitu v lakťoch. Váhajú na celej dlani a na končekoch prstov. Nech trošku odľahčím to zápestie. Super. A čas. Posledné 3 kola. Ja som spotená. Ty? You think so? Ideme. A poď. Znovu váha na špičke. A dýcham si voľne. Nezadržiavam dých. Eye contact. I see you. I see you. A poď. 5. Juj, máš better bez týchto panok. Čas. A poď mountain climber znovu. Opakujem. Ak nezvládaš to na dlaniach, pod na lakte. Alebo spomal. To je jedno. Hlavne sa hýb. Ideme. A poď. Ak vládzeš, nevyhováraj sa a poď. Poď tú full variantu. Prípadne sa zlepšíš s každým opakovaním toho tréningu. Ak to teraz je moc ťažké, 5. na ďalšom tréningu skúsiš tú ťažšiu. Čas. Polovica za nami, už len 2 minúty a máme hotovo. Ja už mám farbičku. 1. A ideš. Tu je tá varianta, ak cítite, že niečo niekde uniká, kde by nemalo. Ak vládzeš, tak poď pridaj. Rýchlejšie tempo. 5. To máme tretie? Poď.
Tretie, že? Iba jedno. Predposledný mountain climber. Ja už idem. 4. Ideš, poď. Poď vysoké kolena. Stále myslí, pre koho to robíš, pre seba. Poď. Ja už som asi zadýchaná na tieto motivačné reči. Poď 5. 2. 1. Čas. Posledné kolo je pred nami. Ideme. Postav hore, rozdýchaj pre krv. Poď. Poď, daj do toho všetko. Máš poslednú minútku necelú. A poď, dýchaj si. 10. Pridaj. Ak te pícha v boku, tak poďme zhlboka, dýchaj. Kľudne. Spomal. Sem. Yes. Ešte. Čas. Posledný cvik, posledných 20 sekúnd. Zjemom riavky po tele. Ja. 3. 1. Ideme. Poď na to. Makaj. Vysoko ty kolená. Ak nevládzeš, nechoď na kolena. Poď len pomalšie. Fuj, 10 sekúnd. Pridaj. Poď. Posledných 6, 5, 4, 3, 2, 1. Čas. Aj, sa trafila. No, môžeš sa zhorizontálniť. Super. Ja sa ešte nezhorizontálnim. Paráda, 20 minút za nami, také hitko. Yes. Kvázi. Super. Niekedy viac netreba, ale toto. Yes. A môžeš Vydýchaj pokračovať vo svojom dni s lepším Vidíme pocitom. sa. Ďakujeme, že ste tu boli s nami a vidíme sa pri ďalšom tréningu.